Yo, tu je Robko Flow. Každé ráno sedím na tej sprostej zástavke a čakám, kedy už konečne príde ten autobus. Potom si nasadnem, tak sa trošku preberiem. Tá cesta trvá 1 hodinu, prídem do školy, tam mi kritizujú repiky, ale neviem prečo sú v tomto svete takí ľudia, že každého vedia kritizovať, ale o sebe si myslia, že sú veľkí hrdinovia, ale pritom sú takí istí ľudia ako každý iný človek, ale nevadí, mňa aspoň to naučili rodičia, čo to znamená vážiť si iných ľudí okolo seba, ale verím tomu, že sa mi splňa. Chcem byť slavný rapper a aj to, keď mi budú hovoriť, že nemám na to, aj tak si pôjdem za svojimi snami. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste počúvali tento môj rapik, yo, tak čaute zatiaľ.